Čo myslíte, zvládne 15-ročná sestra 80 koní na elektrické motorke? No, počkajte si nakoniec. Dneska som si dal parádnu jazdu na mojom Starkwargu vo veľkom rovnom. Treba ho dostať viac do ruky, doladiť tlmiče, proste pohodička. Dám si prilbu, rukavice, dám sa dokopy. Potom si dám krátku rozcvičku a môžeme ísť na to. Dneska čistý tréning techniky, zatáčanie a samozrejme ladenie tých tlmičov. A musím vám povedať, že táto motorka ide neskutočne. Oveľa lepšie zatáča ako KTM a cítim sa na nej ako keby som išiel na bicykli, bez randy. Pocitovo je fakt ľahká. 80 koní a 30% rekuperácia. To je okamžitá sila. Musíte sa naučiť citlivo s tým pracovať a dávkovať plyn. Pridáte plyn a motorka reaguje hneď. Prišiel čas na malý experiment. Moja 15-ročná sestra si chcela vyskúšať Starka. Jasné, s 10 koňmi a 70% rekuperáciou. Predsa len naposledy jazdila asi na nejakej čínskej 50-ke. Na zem síce nedočiahne, ale chcela to skúsiť. Zo začiatku som ju pre istotu pridržiaval, ale potom som ju pustil. Išlo jej to celkom fajn, len to chce tréning. No a potom prišiel ten moment. Pokus o zastavenie. A? Bum! Trochu stratila rovnováhu, ale čo už. Hlavne, že sa Starkwargu nič nestalo. Ešte som si dal pár kôl, natočili sme vám tieto zábery a koniec. Naložil som motorku a inak táto motorka vie aj cúvať, o tom si ale povieme inokedy. Je to ale šikovná vec. Zavrieme dvere a hotovo. Ak vás táto elektrická motorka Starkwarg zaujala a chcete vedieť viac, napíšte do komentára slovo Stark a pošlem vám info do správy. Alebo pozrite na odkaz v profile. Hoď like a nezabudni ma sledovať. Vidíme sa na budúce. Čau.